V lete si užívame výlety do prírody aj posedávanie na terasách, no príjemné chvíle sa v okamihu môžu zmeniť na záťažovú situáciu. Stačí na to pichnutie od včely a alergia na bodavý hmyz. Ja som Denisa Prokopčaková a počúvate vizitu. Týždenný podcast denníka sme o zdraví dnes zavíta do nášho štúdia imunológ Miloš Jeseniak, primár oddelenia klinickej imunológie a alergológie v Univerzitnej nemocnici v Martine. Budeme sa rozprávať o tom, prečo sú niektorí ľudia alergickí na bodnutie hmyzom a iní nie, ako sa alergia prejavuje a či sú prípady, kedy sa pri tejto situácii počíta každá minúta. My sa dnes budeme rozprávať o uštipnutí včelami, osami, sršňami a alergickou reakciou na tieto uštipnutia. Tento hmyz zanecháva v mieste bodnutia jed. Aké množstvo jedu sa takto dostáva do nášho tela, dá sa to povedať? To je veľmi individuálne, závisí to od mnohých faktorov, závisí to od aj v podstate veku daného hmyzu, závisí to od ročného obdobia, pretože aj zloženie hmyzu, či už osia alebo včeli, čmelia, a sršňa sa mení v priebehu toho ročného obdobia. A ešte terminologicky teda, v prípade osy, včeli, sršňa a čmeliaka hovoríme o naozaj bodnutí, neuštipnutí, pretože mm -hmm. to je bodavý hmyz, keďže má, keďže má v podstate žihadlo ako bodec. Na rozdiel od komárov a podobných, ktorí sú v podstate skôr, potom oni spôsobujú teda uštipnutie, ale teda v prípade tých najčastejších našich blánokvídlych fóriem hmyzu, či už je to včela alebo osa, to množstvo jedu je naozaj veľmi individuálne a samozrejme aj množstvo bodnutí veľmi rozhoduje o tom, aká bude tá, tá finálna reakcia predovšetkým z pohľadu nealergických, ale skôr toxických reakcií, keďže samozrejme, keď niekoho bodne naraz 15-20 vôz, keďže sa napríklad posadí do nejakého osieho hniezda, tak samozrejme tá reakcia môže byť dramatickejšia, výraznejšia a predovšetkým bude skôr toxická ako alergická, ale k tomu ešte určite prídeme. No a čo obsahuje tento jed, keď na nás takto pôsobí? Jed obsahuje mnohé zložky. Sú to zložky, ktoré sú jednak potenciálnym alergénom, to znamená, že sú schopné interagovať s našim imunitným systémom a pri

kontakte, to znamená pri opakovanom bodnutí. Tieto zložky vedú k tvorbe protilátok, ktoré neskôr môžu viesť teda k alergickým reakciám. Zároveň mnohé tie zložky majú biologickú aktivitu, to znamená, niekedy hovorím, že to biogéne amíny, to znamená, dokážu priamo aktivovať napríklad imunitné bunky, môžu stimulovať receptory bolesti, preto naozaj bodnutie môže mať veľmi nepríjemný ten bolestivý podnet. A samozrejme majú rôzne iné biologické funkcie. Aj pre mňa ako alergologa sú veľmi zaujímavé zložky, ktoré dokážu aktivovať imunitný systém a imunitné bunky bez v podstate účasti nejakého iného, iného mechanizmu, že priamo sa tá zložka dokáže naviazať na imunitnú bunku a dokáže ju zaaktivovať bez toho napríklad, aby sa vytvorili predtým protilátky a podobne. Čiže treba si predstaviť, že ten uh, jed blánok dlho mizu je v podstate taký koktel, kade čoho, niečo, je, niečo, sú alergény, niečo sú biologicky aktívne zložky, niektoré sú zložky, ktoré ovplyvňujú receptory bolesti, niektoré sú zložky, ktoré priamo dokážu aktivovať imunitné bunky a podobne. Hej, to napokon potom sa aj prejaví v tých jednotlivých typoch reakcií, ktoré nastávajú po podnutí. No a prečo máme rozličné reakcie? Prečo niekto je alergický na to špecifické bodnutie a iný nie? To nie sa nie veľmi presne vie, prečo vlastne niekto reaguje alergickou reakciou, niekto naopak nie. Prečo niekto reaguje napríklad výraznou lokálnou reakciou a naopak u niekoho tie lokálne reakcie nenájdeme. Takisto sa nevie, že napríklad keď vyšetríme 100 ľudí v populácii, tak náhodne si vyberem náhodných plne randomizovanie a urobím im protilátky proti ose alebo včela, alebo im urobím kožné testy. Príbližne podľa tých štúdí okolo 30% bude reagovať pozitívne. To znamená, že bude mať ten test pozitívny. Ale nie každý z nich bude aj reagovať klinicky. Je to veľmi zaujímavá hneď taká jedna dôležitá vec, že nejaké preventívne testovanie, že idem si to vyrobiť proti aby som vedel, že či budem reagovať na osov, čo nemá žiadny význam. To je teraz veľmi moderné. Áno, to, to hlavne rôzne súkromné laboratória ponúkajú rôzne tie baličky zdravia, z toho ja sa dostávam do, do zúfalstva, vzhľadom na to, že stále platí, že v klinickej medicíne liečíme nie laboratórne výsledky, ale liečíme klinické ťažkosti pacienta a laboratórne testy, odbery ordinujeme podľa charakteru ťažkostí, my nerobíme nejaké zásadné screeningové veci, že príde pacient k imunoalergológevi, ja mu robím obrovský panel všetkého možného a niečo, no niečo vyjde, hej, to sa tak hovorí vo všetkých špecializáciách a nechcem teda devalovať v lovosť, ale si myslím, že imunoalergológ je jedna z tých najdôležitejších a najdynamickejších sa rozvíjajúcich odborov v momentálnej medicíne, ktorá má presah do všetkých medicínskych častí, ale teda na keď sa tak hovorí, že keď vám nič nie je a nemáte žiadnu chorobu, choďte k imunoalergologovi, on ja vám niečo nájde. No my vám niečo nájdeme laboratórne, to je určite. Ale tam je veľmi dôležitá tá, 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 skúsenosť toho lekára a interpretácia toho laboratórneho výsledku v klinickom kontexte. Hej, to znamená, že rôzne preventívne odberové balíčky a tam si vyšetri takéto typy ochorenia, takéto typy alergenov a podobne v imunoalergológii nejaký veľký význam nemajú. Môže to mať význam napríklad v onkológii, kde máme niektoré preventívne, napríklad screeningové metódy na báze onkomarkerov a podobne, ale v imunoalergológii takto to tu nefunguje. Proste môže to naopak viesť k tomu, že ten človek bude mať takú paniku, že keď sa stretne so sovčelou a vie, že má vytvorené protilátky, že bude skôr reagovať hyperventilačne, hystericky a nejakými typmi reakcií. Takže nevieme, prečo to tak je. Predpokladá sa, že isté vysvetlenie by mohli by mohli poskytnúť niektoré genetické analýzy niektorých štruktúr na povrchu imunitných buniek, najmä molekúl, ktoré sa nazývajú akoby molekuly prezentujúce antigén. Zdá sa, že nejaké genetické varianty u niektorých ľudí predisponujú na to, že ten jeho imunitný systém bude a priori zle vyhodnocovať kontakt s takýmto podnetom, antigénom, alergenom a bude, bude reagovať alergicky. Ale naozaj nevieme, nevieme, prečo to tak je. A hlavne uh, neplatí také, že keď môj rodič napríklad je alergický na osu včelu, tak ja mám väčšiu šancu, že budem alergický tiež porovnáť napríklad s iným človekom, ktorého rodič nemá takúto záťaž. Takže veľa toho nevieme ešte v tejto v to, v to oblasti, v tejto alergológii, alergické veci. Ale na druhej strane uh, máme efektívne možnosti nielen diagnostiky, ale aj liečby u týchto pacientov. A môže sa stať, že niekedy máme alergickú reakciu a inokedy nie? To sa určite môže stať. Jednak sa to môže týkať samotných tých lokálnych reakcií, lebo väčšina reakcií, keď niekoho bodne osa alebo včela, v závislosti od miesta na tele samozrejme, tu by som tak špeciálne odčlenil napríklad bodnutie v oblasti tváre, oblasti pier, oblasti uší, ušníc, alebo v oblasti nebohy jazyka, napríklad keď sa človek nápije z plechovky, kde nevidí, že vnútri sa, alebo včela, tak tam tá reakcia môže byť a priori dramatická na základe toho miesta, kde sa to objavuje. Lebo napríklad na tvári, na, na čele, na očiach, na ušiach nemáme veľmi veľa podkožného väziva, čiže tam tá reakcia je taká masívnejšia, výrazná. Ale teda treba povedať, že väčšina z tých reakcií, keď niekoho z nás bodne osa včela, je, je skôr nealergického charakteru. Je to také tie klasické v priebehu 24 hodín sa rozvíjajúce zátvrnutie, začervenanie, bolestivosť. To je klasická taká tá zápalová, toxická, toxickou vôdzovka, alergická reakcia. A práve alergické reakcie tie vznikajú často skôr. To znamená väčšinou v priebehu niekoľkých minút, prípade niekoľkých hodín po bodnutí a tie môžu mať rôzny charakter. Môžu byť opäť mierne, môžu byť výrazne lokálne, môžu napríklad byť pár centimetrov a môžu presahovať aj viac ako 10 cm tá lokálna reakcia. No a napokon môžu byť systémové reakcie. Tie systémové sú také, že sa objavujú na inom mieste, ako nás niečo bodlo. Hej, napríklad môže to byť aj žihľavka na celom tele, môže to byť opuch tváre, stiažené dýchanie, bolesť brucha a tak ďalej. A tu už je ale opis reakcie, ktorú označujem ako anaflaxia. Takže Tie prejavy môže byť veľmi, veľmi variabilné a späť k vašej otázke, aj v závislosti od ročného obdobia, roku, a poviem v vodzovkách tak úplne laicky, že sile toho jedu a jeho zloženie, lebo to sa mení naozaj v závislosti napríklad do vegetačného obdobia a podobne, tak niekoho, keď napríklad bodne osa včela v zime, nemusí skoro vôbec reagovať, lebo tam to zloženie toho jedu je trošku iná ako v lete. A ešte zaujímavé to, že napríklad ak niekoho bodne daných mys v krátkom časovom období, napríklad bodne má včela, bude mať systému alergickú reakciu a opäť má bodne za týždeň, tak naozaj sa môže stať to, že za ten týždeň ten človek nebude reagovať. To je to je ako keby tak veľmi jednoducho povedané. To druhé bodnutie nastalo v takom období refraktérnom, v takom období, kedy ten imunitný systém ako keby prechodne nereaguje. To sa napokon využíva aj pri testovaní. Keď napríklad niekto má systémov reakciu na osu alebo včelu, tak prvé testy realizujeme najskôr za nejakých 4 až 6 týždňov. Práve aby sme sa vyhli falošne negatívnym výsledkom, ktoré môžu vyplievať z tohto, že ten imunitný systém je ako keby paralizovaný, ochrnutý a nereaguje v takom krátko, krátkom slede Hej, na ďalšie bodnutie. Tak naozaj môže byť veľmi, veľmi, individuálne a už potom samozrejme máme tie extrémne situácie, že si niekto sadne do osieho hniezda alebo, alebo neviem, na neho spadne rojaci sa uh, uh, rod včiel, kde si nástrome a podobne, tak tam samozrejme to množstvo tých množstvo tých bodnutí potom môže viesť k veľmi výrazne burlivej, najmä toxické reakcii, ktorá môže napokon byť aj životohrozujúca. Stretli ste sa s takýmito extrémnymi prípadmi alebo sú naozaj že ojedinele? Nie? Nie sú úplne ojedinele, stretli sme sa s nimi. Aj napokon podľa, podľa nejakých údajov z, z našej e, záchrannej služby vieme, že každoročne... E, je zaznamenaných niekoľko jednotiek úmrtí ľudí na Slovensku na o osovčelo alebo sršňom. Našťastie sú to naozaj jednotky, je to pár ľudí. Dokonca nechcem, nechcem, sa míriť, ale ak si dobre pamätám za tú minulú sezónu, neviem, či sme nemali podľom čase prvýka, že nikto nezomrel, čo je super. Ale máme niekoľko stoviek pacientov, u ktorým RZP je vyslaná práve na základe bodnutia týmto hmyzom rôzneho charakteru a z tých niekoľko stoviek časť je plus minus okolo tej jednej tretiny aj prevezená do nemocnice z hľadiska závažnosti reakcie. Takže stretol som sa aj ja s extrémnymi prípadmi napokon v mojej starostlivosti je viacero včelárov, ktorí sa napriek povedzme alergii nechcú zdať tejto svojej, tejto svojej, vášne, poviem to, lebo to často nie je koniček, ale to je naozaj vášne pre tých ľudí. Identitárna záležitosť. Identita, áno, signatúra osobnosti, ja to niekedy volám, alebo teda aj napokon obživa, poviem na rovinu, že niektorí ľudia naozaj majú včelárenie a včelárstvo aj ako druh obživy svoje akože, zamestnania. A tam naozaj mali sme pacientov, ktorých podlo niekoľko desiatok, sme včiel a podobne. Môže aj anafylaktický šok ohrozovať život, že môže končiť smrťou? Určite áno. Najmä keď sa nerozpozná, najmä keď sa nesprávne lieči, alebo keď je nedostupná akutná zdravotná starostlivosť, alebo keď zna, pacient so známou závažnou formou alergie nemá svoj pohotovostný balíček, keď sa nepodá adrenálin a podobne, naozaj môže to aj takto skončiť, bohužiaľ. Ako by mala vyzerať prvá pomoc, keď zaregistrujeme, že niekto pri nás napríklad pil pivo alebo pil nejakú limonádu z plechovky, prehltol v čelu táho bodla a vidíme, že má alergickú reakciu. Závisí od typu. Určite závisí od charakteru a tu by som hneď rozdelil tých, tie osoby okolo nás na osoby, ktoré majú známou alergiu, že vedia, že na osu alebo v čelu reagujú systémovou alergickou reakciou a potom na osoby, ktoré nevedia o tom, že môžu takto reagovať. Lebo bohužiaľ, Prvá reakcia nastane vtedy, keď nastane. Ja neviem, neviem nejakú ju predpovedať. Ak sú to ľudia, osoby, či už naše blízke alebo menej blízke, ktoré majú dokázanú závažnú formu alergie, oni musia mať poutovostný balíček, ktorý obsahuje adrenalinový autoinjektor, tak laicky na adrenalinové pero je veľmi dôležité, aby keď takéto osoby sa vyskytujú v našom okolí a napríklad ideme spolu si na výlet, ideme cestovať, ideme do prírody a podobne, aby nás o tom informovali, že len tak by the way, akože mám, môžem reagovať alergicky na osu alebo včelu, ale keby náhodou sa to dialo, tak mám so sebou pero a viete mi ho podať aj vy a podobne. Je, je to, dobré o tom informovať, nie je zbytočne robiť paniku, ale byť pripravený, nikdy nevieme, čo sa môže stať, lebo len taká drobná odbočka, my nemáme nejaké, odporúčania, čo robiť, ako sa vyhnúť osa sa akože bohužiaľ, no čo povieme, že nechoďte von v lete, keď je to lietacie obdobie tohto hmyzu. Jasné, že sa odporúča nechodiť bosy po, po tráve, nepoužívať nejaké výrazné kvetinové parfémy, nepoužívať nejaké výrazné kvetinové alebo farebné vzory v oblečení a podobne. Jednoznačne to, čo ste povedali, sa odporúča, keď konzumujem a jem a pijem von na otvorenom priestranstve, pozrieť si najmä, či je to fláša alebo plechovka, či náhodou vnútri naozaj nie je včela. Treba to skontrolovať, lebo nikdy nevieme, kedy sa to stane. No ale teraz späť k tej, k tej otázke. A ak je to človek so známou alergickou reakciou, systémového charakteru, charakteru anafilaxie, ako náhle takého človeka bodne osa alebo včela? a začína sa rozvíjať tá reakcia. No tie prvé príznaky sú také, že ten pacient povie, že v angličtine je to veľmi pekné, something isn't right, že ten pacient cíti, že sa niečo ide diať, že má nejaký taký čudný pocit neistoty, pocit, dokonca sa hovorí, že pocit blížiacej sa smrti, má nejakú kovú pachut na jazyku, cíti, že, že mu hučí v hlave, má pískanie v uši a podobne. To sa všetko môže objaviť, môže to byť ale individuálne tak ak sa takéto niečo začína, tak jednoznačne je potrebné podať adrenalín a privolať RZP, a povedať, že mám tu pacienta so závažnou alergickou reakciou, podali sme adrenalín, prosím príďte, aby ste zabezpečili ďalší manažment takéhoto pacienta. V optimálnom prípade ten pacient by mal mať aspoň dve dávky toho adrenalínu, že keď sa nezlepšuje tá situácia, podať ešte druhú dávku v priebehu pár minút. To je ten pacient, ktorý má to šťastie, že má pohotovostný balíček. Máme bohužiaľ aj nezodpovedných pacientov, ktorí vedia, že majú takéto typy alergické reakcie a nenosia so sebou ten pohotovostný balíček. Tam jednoznačne treba hneď privolať RZP, keď sa niečo takéto stane. No a druhý typ sú pacienti, ktorí nevedia o takéto alergické reakcie. Ak je to nejaká lokálna reakcia, ešte, ešte aj pri všetkých tých typoch pacientov ešte jedno také odporúčanie je, že ak nás bodne osa alebo včela, je vhodné to miesto naozaj schladiť. Buď ládom, alebo myslím si mrazeným hráškom z domácnosti, alebo niečím, čo to miesto zníži sa prekrvenia, tým pádom sa zníži aj ako keby vstrebávanie toho jedu v tom mieste. A samozrejme veľmi dôležité je odstrániť to žiadlo, pretože včela na rozdiel od osy má na konci žiadla také drobné háčiky spätné. To znamená, keď včela bodne, tak to žiadlo ostáva v koži, ono sa absolútne väčšine prípadov už ne, nedokáža, nedokáže keby ho tá včela vytiahnuť z kože. Hej. Preto aj včela aj to vytrhne kus toho zadočka v podstate s jedovým báčkom a tá včela potom uhynie. Osa to tak nemá, osa nemá tie spätné háčky a nemá ich ani čmeliak napríklad. Aj čmeliak môže opakovane bodnúť aj osa. No ale ak je to včela, že vidíme tamto žiadlo, tak je potrebné ho takým podobratím ako keby e, odstrániť. E, podobratím zámerne hovorím, aby sa nestalo to, že ten jedový váčok ešte stlačíme, keď to žiadlo budem chytať, lebo ešte podám ďalšiu dávku toho jedu. Takže toto je ešte z tých prvých pomoci, že odstrániť žiadlo, chladiť to miesto, kde sa dá a ak je to naozaj jazyk, tak potom nejaký chladný obklad na, na tú e, oblasť krku alebo brády. No a Bohužiaľ, ak nič zo sebou nemáme, tak jedinečná čo najmä, ak je to v takéto lokalite, ako ste povedali, že to je jazyk alebo dýchacie cesty, tak naozaj zavolať RZP, toho človeka nechať v takej stabilizovanej sediacej polohe a, a ovlažovať pery určite ho neponúka nejako veľmi tekutinami. Ak máme nejaké lieky, vymyslím si napríklad antistaminikum a podobne, môžeme ho podať. Akože aj keď to veľký zázrak neurobí, ale v tomto prípade, keď nemáme pohotovostný balíček, asi nič na neurobíme. Neodporúčajú sa také tie postupy a cibula, cesnák a neviem čo, všetko sa skúša. odsoda. Od a podobne, to sa určite neodporúča. To tam, tam z detstva? lebo, lebo ešte s tým okrem iného urobíte ďalšiu nejakú toxickú reakciu na tie kože ešte viac v podstate keby môžete ovplyviť to, čo sa na tej koži objaví. Čiže ak je to pacient so známou alergiou, má svoj pohotovostný balíček, tak podať ten, ten pohľad, balíček a zavolať RZP, ak je to pacient u ktorého vidím, že sa rozvíja systémová reakcia. To znamená, že naozaj ten pacient začína osvrbieť telo, začína mu puchnúť tvár, začína sa mu ťažšie dýchať, točí sa mu hlava a podobne, tak to je jednoznačne čo najskôr zavolať RZP. Je relatívne chybou sadnúť do auta s tým človekom, ísť do, ísť do, do nemocničného zariadenia a podobne. Kvôli tomu, že sanitka má prednoze na všetkých krížovatkách a podobne. Naozaj človek s takýmto pacientom môže si zastať v nejakej kolóne alebo kde si odkiaľ nemusí, to to stať, nemusí to stihnúť. Hej, to bohužiaľ, často aj pacienti robia chybu, že si podaj a sadnú do auta a idú šoferovať do zdravotníckého zariadenia. To tiež nie je prípustné, lebo sa môže stať to, že naozaj strati vedomie, urobí nejakú haváriu a podobne. Aj takýto pacient by si mal volať RZP. Ten dojazdový čas je naozaj priaznivý takže v tom čase, kedy sa dá podať prvá pomoc, by to tá záchranka mohla, mohla teda zvládnuť. Spomínali ste pacientov, ktorí nevedia, že sú alergickí, ale môžu mať alergickú reakciu. A tiež ste hovorili, ako to celé prebieha a že môže tam byť taký ten veľký strach, že umriete. Ja som zažila človeka, ktorý nevedel dlhé roky až do nejakej svojej 40-ky alebo 50-ky, že je alergický. A toto veľmi popisoval, že Zrazu sa mu stiahlo hrdlo, nemohol sa nadýchnuť, ako keby mal nejaký úzkostný atak. Sú tí ľudia potom často aj traumatizovaní týmto zážitkom? Určite áno, tam treba ešte naozaj rozlišiť ako pravú alergickú reakciu od nejakej takéto hyperventilačnej hysterické reakcie, takéto panické reakcie, ktorá vyzerá trošku inak. Skôr tam vidíme takéto pocit cudzieho tela sa v hrdle, také tie výrazné hlboké dýchanie a podobne, trpnutie končatín a podobne. Áno, ak sa nedostane takýto pacient do správnych rúk, to znamená do rúk imunoalergológa, ktorý nielen predpíše poutovostný balíček, ale naozaj je to, ocho to ochorenie vyliečiť, tak ten pacient ostáva v permanentnom strese a naozaj nápetí, že začína letné obdobie, tak idem na dovolenku, nejdem na dovolenku, idem do prírody, nejdem do prírody, čo keď sa s tým stretnem, čo budem robiť, sadnem čo keď si omerem, na záhradu. Sadnem si na záhradu, bodnem a sa včela, čo budem robiť. Veľmi je to traumatizujúce napríklad pre malé deti, kde tí rodiče sa veľmi boja samozrejme o tie svoje deti a nechcú ich púšťať do táborov, nechcú ich púšťať do prírody, to, to letné obdobie skôr pretrpia. Takže áno, to... to samotná alergia na blánok, keď ich má veľmi negatívny emocionálny náboj, nie len u pacientov, ale u lekárov musím povedať, aj mnohí našich kolegov, ktorí aj zo samotné liečby majú strach, že čo keď aj tá liečba má nežadúce účinky a čo keď je nebezpečná čo keď ja to nebudem radšej podávať, čo keď budem mať alergickú reakciu na tú liečbu vo svojej ambulancii a podobne. Ale to sa našťastie si myslím, že veľmi dobre mení na Slovensku. Ako by mala vyzerať prvá pomoc pri tej toxickej reakcii, že sme niekde na a dieťa skočí do toho osieho hniezda a Pobodajú ho. Jednoznačne chladenie, to odstranie teda, ak sa tam nejaké žihadla, chladenie toho miesta a, a po prípade, ak máme napríklad gel s obsahom Antista, Amerika veľmi známy, hej, každý ho pozná, tak aplikácia tohto gelu. Pri tých výraznejších reakciách nezriedka sú potrebné už aj kortikoidy, ale to je samozrejme v rukách už lekárov, po prípade či už lokálne alebo systémové kortikoidy. Za istých okolností, najmä ak povedzme, sa tie rány zinfikujú, tak sa potrebujú antibiotika, ale to sú naozaj veľmi raritné situácie. Čiže tá prvá pomoc je jednoznačne chladenie toho miesta, aplikácia nejakého antistaminického gelu, po prípade systémového antistaminika, ktorá môže zmierniť napríklad to svrbenie a pálenie a pri reakcie jednoznačne kortikoidy, ktoré ako keby zastavia tú toxickú zápalovú reakciu. A mali by sme tiež hneď volať sanitku? Alebo sa snažiť a... prepraviť toho človeka samostatne? Opäť závisí od charakteru, ako ten človek reaguje. Ak vidíme len výraznú lokálnu reakciu, tak asi veľmi paniku netreba robiť. Ale ak je to malé dieťa, naozaj vidíme, že bolo bodnuté viacerými osami včelami, tak v tom prípade by som určite zavolal záchranku vzhľadom na to, že hrozí aj toxická reakcia a to dieťa by malo byť odsledované v nemocnici následne. Vy ste už spomenuli liečbu, dnes už existuje alergénová imunoterapia. Ako táto liečba prebieha? Liečba týchto pacientov je teda dvojaká. Jednak je to polotov s tým balíčkom, o sme si rozprávali. Ten obsahuje tú zásadnú vec a to je adrenalinové pero, ktoré mohlo byť predpísané v takej dávke, aby zodpovedalo hmotnosti pacienta. To je veľmi dôležité a potom sú tam nejaké drobnosti v tom pohotovostnom balíčku, ktoré nepovažujem za nejako veľmi dôležité, sú tam antihistaminika, kortikoidy a podobne. Ale to je skôr také ukludňovák potom pre toho pacienta, že urobil všetko, ale alfa omega je naozaj to ten adrenalín. To je ale iba symptomatická liečba. To znamená, že keď sa, keď sa už stane daná reakcia, tak pacient si aplikuje svoju, svoju záchrannú liečbu. Druhou možnosťou, to znamená možnosťou, akým spôsobom tú alergiu v podstate vieme vyliečiť, dostať pod kontrolu, je práve alergenová imunoterapia. To niekedy, keďže som zásadne pro vakcinačný lekár, ja to často vysvetľujem, ako keby, keď mám akutnú infekciu, tak to sú antibiotiká, to je v tomto prípade ten poutovostný balíček, ale keď sa chcem vyhnúť danej infekcii, tak na to existuje to očkovanie ako keby preventívne, a ktorým viem sa aj vyhnúť tomu. No a v tomto prípade hovoríme o alergenovej imunoterapii, presnejšie venomovej imunoterapii, venom je z latinského výrazu, akoby jed. A ten postup je veľmi jednoduchý a používa sa nielen pri tejto, tohto typu alergie, ale používa sa pri mnohých iných respiračných alergózach, napríklad alergia na rostočia a podobne. A ten princíp je veľmi jednoduchý, totiž to relatívne dávno sa zistilo, že keď imunitný systém na niečo reaguje prehnane, v tomto prípade alergicky, a keď mu začneme ten podnet podávať, v presnej koncentrácii a pravidelných intervaloch, tam je veľmi dôležitá konštantná koncentrácia a pravidelnosť toho podávania, tak ten imunitný systém odrazu začína prestávať reagovať a začne si budovať tzv. imunitnú toleranciu, že kvázi sa naučí ten alergen správne, správne spracovať, že vybuduje si to, že prestane reagovať. Aj. Ono totiž to vo všeobecnosti alergie znamenajú, že imunitný systém stráca takú svoju základnú dôležitú vlastnosť a to je rozhodovanie medzi tým, čo je ohrozujúce, čo nie je ohrozujúce. A pri alergikoch imunitný systém vyhodnocuje tieto podnety ako ohrozujúce nesprávne. Oni nie sú v podstate ohrozujúce pre nás, ale začne reagovať proti nim. Ale venomá imunoterapia teraz spočíva v pravidelnom podávaní daného alergénu, v tomto prípade jedu, osy alebo včely alebo obidvoch. Lebo máme aj pacientov, ktorých podávame obidva typy alergénov, keďže sú alergické na osu a včelu. A trvá to minimálne 3 až 5 rokov, dokonca u niektorých pacientov takáto liečba trvá celoživotne, ak sú vysokorizikoví. A v našich podmienkach je to liečba, ktorá sa podáva formou podkožnej nekci. Ten úvod je trošku taký otrávnejší, náročnejší, nielen pre pacienta, ale pre lekára poviem, lebo začíname veľmi nízkou koncentráciou a v priebehu tých prvých sedení je, sa snažíme dostať na tú maximálnu dožiavaciu koncentráciu. To je v podstate trik toho celého, lebo niekto aj najmä včelári povedia, no tak keď imunoterapia, nie je to isté, že keď sa raz týždeň nedám bodnúť jedno včelou, že, že či, sa to ne, nebude to ekvalentné, tak jednak to bodnutie to včelou vedie k smrti tej, tej včielky, čo si myslím, že je veľmi etické, ale predovšetkým tam je tá, tá finta v tom, v tom množstve toho alergénu a my v tom bodnutí nevieme určiť, koľko toho alergénu sa uvoľní z toho bodnutia. A aj tá konečná dávka, ktorú my podávame v venomovej imunoterapii, v vznikla na základe dlhoročnej štúdie, kedy sa, kedy sa skúmalo, aká dávka je potrebná, aby sme naozaj vedli k indukcii tej imunitnej tolerancie. Takže tá liečba v úvode je taká trošku náročná, lebo ak máme, máme niekoľko režimov, ako akým sa vieme prepracovať od tej najnižšej dávky k tej udržiavacie, ktorá sa potom podáva tých 3 až 5 rokov. Bude to taký ten klasický, konvenčný, ja to volám, že konzervatívny prístup, že asi 16 týždňov to trvá, že raz týždenne príde pacient do ordinácie imunoalergológa a dostane jednu dávku postupne sa zvyšujúcej koncentrácii. A potom máme také tie zrýchlené štúdne programy, tiež to tak nazývame úsmevne, že kde v priebehu väčšinou 4 týždňov sa vieme dostať v podstate v 4 sedenia na tú držiavaciu koncentráciu. Ten režim sa potom volá, že klastrový režim, akože zrýchlený režim. My napríklad naše pracovisko poskytuje, a dokonca ho poskytujeme aj pre kolegov, ktorí majú povedzme nejakú takú relatívne obavu z toho zrýchleného režimu, lebo logicky dávam pacientových ich alergén, tak pacient môže reagovať alergicky v úvode. Tie reakcie sa môžu naozaj vyskytovať, ale sú veľmi zriedkavé, to je veľmi, veľmi pozbudivé. My, my, napríklad za naše centrum máme odliečených vyše 100 pacientov, niektorí sú ešte aktívne liečení, niektorí už sú po liečbe a doposiaľ sme mali iba jednu alebo dve závažné systémové reakcie, to je čo pri niekoľkých tisícoch inekcií, čo sme absolvovali naozaj zanedbateľný počet. Aj. Takže... Takže ak by sa pacienti pýtali, či to je bezpečné? Áno, je to bezpečné a my ich vždy poučíme, že môže sa v úvode napríklad objavovať lokálne reakcie, uh, môže sa objavovať aj nejaké reakcie z dýchacieho systému a podobne, ale naozaj v priebehu to, ako sa tá liečba podáva, ako sa navodzuje imunitná tolerancia, tak aj tá tolerancia tej liečby sa naozaj zlepšuje. To je veľmi, akože veľmi, veľmi fajn, by som povedal, že takáto možnosť aj našťastie na Slovensku je. Len uh, hovorím, čas kolegov sa bojí podávať takúto liečbu, lebo má nejaký taký akoby negatívny a poviem neodôvodnený obavy z toho, že, že tá, tá, liečba bude riziková. Ona nie je veľmi rizikovejšia v porovnaní napríklad keď podávame takúto liečbu s trávovým alergenom alebo roztočovým alergenom, ale ten zrychlený režim nesie isté vyššie riziko systémovej reakcii a práve preto my napríklad pre niektorých kolegov poskytujeme takú službu, že ten kolega pošle toho pacienta k nám, my v štyroch sedeniach dostaneme pacienta na udržiavaciu koncentráciu, čo šetrí čas pacienta, alebo naozaj dostať 16 krát za sebou ospravedlňuje v práci, že vás uvoľní zamestnávateľ, to musíte mať veľmi dobrého zamestnávateľa, aby vám to stoleroval ale my v podstate za 4 sedenia sa dostaneme na tú držiavačku a potom toho pacienta vrátime kolegovi a ten pokračuje v udržiavacej dávke. Takže nie je s tým problém. Som veľmi rád, že v posledných rokoch aj na základe mnohých edukačných aktivít, workshopov. My sme na našom pracovisku organizovali pre mnohých našich kolegov, myslím, že, ich absol že, že takéto školenie absolvovala viac ako polovica všetkých monolergologov zo Slovenska, kde sme priamo nielen mali teoretické prednášky, ale praktické ukážky, ako, ako realizujeme tú liečbu, ako ten pacient je umiestnený u nás, ako je zabezpečený, čo všetko poskytujeme a podobne. Takže aj ten počet kolegov, ktorí liečia, sa naozaj zvyšuje, čo je super, že tá dostupnosť tej liečby je, je veľmi, veľmi momentálne. Fajn, a, ale ak je naozaj kolega, ktorý sa bojí takúto liežbu podávať, oni všetci vedia, aká môžu tých pacientov poslať, my ich prevezmeme potom. Ktorým pacientom, alebo teda ktorým ľuďom by ste odporúčali túto liečbu? Liečba je určená pre každého pacienta, ktorý prekonal systémovú alergickú reakciu pri miede v Veľmi raritne sa môže podať napríklad aj u pacientov s výraznými a postupne sa zvyšujúcimi lokálnymi reakciami, ak je to napríklad vysokorizikový pacient, že má obrovské koncentrácie protilátok proti osa alebo v čele, je napríklad profesionálne vystavený takémuto alergenu v čelári, ale to môže byť napríklad lesníci, nejakí ľudia, čo sa dostávajú v prírode s relatívne o vyššom riziku, napríklad do kontaktu s osami a podobne, tak dá sa tá liečba aj u týchto pacientov iniciovať alebo veľmi akýby prestrašeného pacienta anxiózneho, ktorého to limituje, tak aj tam sa táto liečba dávať. Ona má výbornú účinnosť, čo je, ak si dobre pamätám, tá účinnosť osi aj v čeli tejto liečby je na úrovni 85 až 98%. To znamená, že to málo, ktorá terapeutická intervencia alebo liečný, liečebný postup má takúto vysokú účinnosť. Liečba, keď sa po 5 rokoch ukončí, pacient stále ale musí mať svoj poutovostný balíček v preventívne, lebo my vieme, že, že u mnohých u väčšiny tých pacientov niekoľko rokov po ukončení tej liečby naozaj tá tolerancia pretrváva. U malej časti sa časom môže objaviť opäť reaktivita, vtedy sa k tej liečbe treba vrátiť, ale to sú vysoko také špecifické prípady. A prepláca túto liečbu poisťovne? To je taká vtipná situácia, nech som sa neveľmi rozohnil teraz, ale um, trošku sa nás komplikovala v poslednom čase situácia s so zmenou úhradového mechanizmu tohto, tohto prípravku, ale pevne než že sa to podarí čo skoro vyriešiť, ako sa ukázalo aj s ministerstvom, sme rozbehli komunikáciu, tak malo by sa to vrátiť na SN do pôvodných kolají. Liečba je z väčšej časti preplácaná zdravotom poisťovňou, ale pre pacienta tam vzniká uh, istý finančný doplatok rádovo plus minus na, na pol roka treba počítať plus minus okolo 40 eur, čo nie si myslím, že pri živo zachraňujúcej liečbe je stále, stále akože zanedbateľný, zanedbateľný objem financií, ale teda je tam doplatok istý pacienta. Čo je pre nás dôležité, že tá liečba je u nás dostupná, že aj pre osu, aj pre včelu je tu dostupná. Nemáme zatiaľ liečbu dostupnú pre alergiu na sršňa, aj keď sú viacere práce, ktoré naznačujú, že napríklad podávanie osej imunoterapie by mohlo a môže viesť k istej skrižnej ako keby ochranie proti podnutiu sršňom, ale to sú tie dva naše hlavné, hlavné alergény. Hej. Rovno poviem, často potom na, na internete po takýto rozhovoroch nastanú otázky, že či sa dá liečiť alergia na, na uštipnutie komárom, nie, tak tá sa nedá liečiť. Jej. A tá je veľmi raritná teda okrem iného, to sú skôr klasické toxické reakcie na, na tie sliny toho komára, ale takú, takú alergiu neliečíme. Toto musím povedať môjmu mužovi, lebo on si myslí, že má alergiu na užtipnutie komárom a ja mu vždy tvrdím, že nie, to je proste normálna reakcia, že sa ti urobil len väčší krúžok. Môže tak... mať niekto výraznejšie reakcie? Ono, ono ukazuje sa, že naozaj ten imunitný systém, najmä pri opakovanom štipnutí komárom, keďže komár v podstate, ten náš imunitný systém dostáva do kontaktu s jeho slínami, ktoré obsahujú isté alergény, tak účasti pacientov naozaj sa môžu akoby senzibilizovať ale tá, tá diagnostika naozaj je veľmi veľmi komplikovaná ani, ani neexistujú nejaké testy, tie laboratórne protilátky proti komárovi, to nemá skoro žiadnu citlivosť, takže Uh, ale teda systémové alergické reakcie na komára neexistujú. Ale keď sú lokálne výraznejšie, tak proste lokálna anti má, that's all. Ale taká tá alergia je veľmi rálitná, teda práva alergia. Čo by ste chceli, aby si ľudia z tohto podcastu zapamätali? Predovšetkým to, že dnešná imunoalergológia je nielen veda, ktorá, ktorá dokáže potláčať príznaky a, a rôznymi kombináciami liekov u alergikov dosiahnuť relatívne uspokojivý kontrolovaný stav nad alergiou, ale dnes sa imunoalergológia naozaj posúvať ďalej. A dnes už vieme tie alergie nielen liečiť, ale aj vyliečiť. To sa týka aj inhalačnej alergii. Tu znamená alergia na roztoče, trávy, brezu, jarné dreviny, niektoré búriny a podobne. My vieme Týmto pacientom naozaj reálne pomôcť alergenovou imunoterapiou. Vieme ich v podstate vyliečiť zbavité alergie, znižiť riziko dokonca rozvoja astmy a nových alergí. A to platí aj pre venomovú imunoterapiu, že momentálne tá, ten náš odbor už sa posunul aj tým smerom, že vieme aj týmto pacientom v podstate nielen liečiť, a poskytnúť istý komfort z toho, že má pohotovostný balíček, ale vieme ich aj vyliečiť. To znamená absolútnym spôsobom, zásadným spôsobom zlepšiť kvalitu života. A to, čo očakávame v blízkej budúcnosti, je, že v prípade niektorých potravinových alergí opäť príde takáto možnosť, že budeme, ju, budeme, ich vedieť liečiť niektorými formami veľmi podobnými alergenovej imunoterapii. Už po svete existuje prípravok na liečbu arašidovej alergie, tak sa veľmi tešíme, že či to príde aj k nám. Takže pre mňa ten, nie preto, že som imunoalergolog, hej, ja mám iné špecializácie, ale tak je to vec, ktoré sa kľúčovo venujem, ale dneska tá veda nie je len o tom, že, že potláčať, liečiť a chemicky liečiť, ale dneska náš odbor naozaj napreduje výrazným spôsobom a vie vyliečiť alergie, ale potrebujete stretnúť správneho, osvieteného, racionálneho alergologa, ktorý naozaj takýmto spôsobom môže. Ja sa veľmi teším, že máme tu veľkú nástupujúcu generáciu mladých alergológov, či už čerstvo atestovaných, alebo v príprave a som veľmi rád, že ten náš odbor nabral taký druhý dých v tých posledných rokoch. Že vidíte žiadoce. ten posun? Mm -hmm, určite áno. Minimálne podľa toho, keď vidím, koľko ľudí je zaradených v príprave a koľko mladých ľudí má záujem aj medikov tento odbor, a to ma veľmi teší a mňa aj teší to, že sa okrem tých ambulácií opäť vráciame ako odbor do nemocníc. My sme na istý čas úplne zmizli z nemocníc ako súkromný odbor. A je veľmi pouzbudivé pre mňa, že aj v posledných rokoch atestovalo veľa ľudí z rôznych nemocničných zariadení, v ktorých sa na novo otvárajú imunoalergologické ambulancie. Alergikov stúpa, máme tretinu populácie, čo skoro bohužiaľ to bude skoro polovica tak je asi na mieste, že, že sa omlaďujeme a že prichádzajú nové generácie imunoalergologov, ktorí už budú dúfam, že nelieči len tak konzervatívne a tým starým spôsobom, ale budú naozaj liečiť týmito modernými, inovatívnymi spôsobmi a formami liečby. Ja si to pamätám ešte zo strednej školy, že vždy, keď niekto dostal k alergologovi termín, tak to bolo výnimočné. Takže možno sa aj táto situácia zlepší. Pracujeme na tom, samozrejme aj v tom našom odbore máme vyčlenené máme napríklad špecializované pracoviska napríklad pre niektoré formy závažných imunitných ochorení a podobne, čo je veľká výhoda, že tí pacienti sú potom koncentrovaní v rúkach, ktorí majú skúsenosti s daným typom ochorení, ale príbudajú naši kolegovia. Viem, že ono to tak veľmi nevyzerá, keď sa človek snaží objednať k alergologovi, tak často nevie nájsť ambulanciu, ktorá bere nových pacientov, ale aj to sa snažíme z formálneho a takého organizačného spôsobu nejakým spôsobom vyriešiť, ale pribúdajú pomaličky aj nové ambulancie, pribúdajú noví ľudia, čas kompetencií sa postupne, najmä v prípade liečby ľahších fóriem alergického ochorenia, si presunie aj do medzi všeobecných lekárov, čo si myslím, že je správne. Napokon sú to pre nás partnery, s ktorými musíme spolupracovať a chceme spolupracovať. A postupne tá situácia sa podľa mňa bude zlepšovať. Problémom je, že mnohí pacienti, ktorí chodia do imunoalergologické ambulancie, tam ani moc veľmi nepatria. Aj napríklad pacienti s rôznymi intoleranciami, tí primárne patria skôr gastroenterologom a nie imunoalergologom. A potom bohužiaľ, pri tom tlaku na tie ambulancie sa často stáva, že takí tí právi alergici, ktorí potrebujú alergologa, naozaj čakajú istý čas, aby sa k tomu alergologovi dostali. Ja, ale ja pevne verím a dúfam, že, že sa to už aj zlepšuje čiastočne, že sa to ešte výraznejšie zlepší v budúcnosti. Na záver sa ešte hosti vždy pýtam, či majú odporúčanie na, nejaký, na nejakú knihu, film, podcast alebo blog k danej téme. Vedeli by ste niečo posluchačom odporučiť? A je, že je strašne veľa, ktoré by som ja odporúčal. To ste prvý väčšinou, čítam. to je, že nič nie je, nemám a v našom odbore je veľa vecí, veľa, veľa zaujímavých vecí a ja vždy rozprávam o takej veľmi archaickej knihe, strašne staré, ktorá už sa možno nedá kúpiť, ale je v mnohých knižniciach. Je to od profesora Karla Nouzu a volá sa, že Skrytá moc imunity. To je kniha, ktorá vznikla v nejakých 80. rokoch storočia. A napriek tomu, že v tom imunoalergológii sa strašne veľa veci zmenilo, tak tak nie je strašne náčasová, strašne veľmi teda takým príjemným spôsobom je tam vysvetľované tie základné princípy imunitného systému, ale už sú aj modernejšie knihy, ktoré nájdete opäť v, v, v dnes, ktoré sa týkajú priamo imunológie, imunitných mechanizmov, tak veľmi jednoducho vysvetľované. A čo sa týka nejakých, nejakých iných blogov a podobne, ja vám môžem upozorniť, respektíve odkazenia na, na, na naše sociálne siete, našej odbornej spoločnosti, alergológovia a imunológovia, kde sa snažíme spolu s kolegami edukovať v tejto téme, spolupracujeme s mnohými odbornostiami inými profilmi a sa veľmi teším, že aj týmto spôsobom dokážeme prinašať aktuálne informácie. Dokonca na tých našich profiloch ponúkame z času na čas takú možnosť, že napíšte veci, ktoré vás zaujímajú my potom budeme venovať tomu nejaké rilovské alebo, alebo profily. Lebo toto je momentálne podľa mňa spôsob už naozaj sa zbaviť takého toho presvedčenia, že lekár rozhoduje ja som ten kľúčový a, partner, a, a pacient má poslúchať a to čo ja mu poviem má robiť. Dneska naozaj musíme ako lekári brať tých pacientov ako partnerov a a edukovaný pacient, ale tak akože normálne edukovaný, nejako veľmi v vôdzovkách premudrelý, ktorý príde a má pocit, že prišiel do e-shopu a chce si vyklikať testy, ktoré si chce dať urobiť u alergológa a podobne, tak to nie je veľmi obľúbené u nás ani u mňa. Ale ja som rád, keď príde pacient, ktorý sa aj opýta, že ja som videl niečo, že či sa nedá toto aj liečiť iným spôsobom, alebo nemáme nejaké formy, ako sa tie alergie úplne zbaviť a podobne. Takže aj cez tieto profily edukujeme aj lajkov a snažíme sa dosiahnuť to, osianúť, aby, aby ten pacient, ktorý už príde aj čiastočne s, s tým povedomím a edukáciou, a v podstate uľahčila aj to finálne rozhodovanie mne. a ja v mnohých veciach sa snažím s tým, či už rodičom, keďže robíme aj s detským pacientom alebo s dospelým pacientom, predstaviť možnosti liečby a nejakým spôsobom vždy dojdeme k nejakému konsenzu, že ako ideme liečiť daného konkrétneho pacienta. Takže asi najradšej by som odkázal naozaj na naše profily na sociálnych sieťach, kde, kde nájdete nielen teda naše príspevky, ale aj často odkazy na mnohé iné profily s medicínskou problematikou, s ktorými spolupracujeme a kde nájdete tiež kvalitné informácie. Keď hovoríte o tej komunikácii, mňa napadlo, ako chodím na tú preventívnu prehliadku k všeobecnému lekárovi, kde naozaj dostanem veľký súbor otázok, čo všetko sa za tie dva roky zmenilo a vtedy si hovorím, že či naozaj nám to vedia odpovedať všetci, lebo to sa musíte celkom sledovať, aby ste videli, či sa vám zhoršil spánok, či sa vám neobjavila nejaká alergická reakcia, ako sa cítite, že človek sa musí zamyslieť nad tým, že kde je to také, je také vtipná vec. Ja často o tom hovorím, aj, aj keď medikom prednášam, alebo keď rozprávam kolegom, ja niektoré veci tak rád opakujem. Dovednosť lekára nemá byť iba v tom, že mám pacienta závaliť tisícami otázok. Tie otázky naozaj musia byť cieľané a musia byť premyslené, ale predovšetkým odporúčania pre toho pacienta musia byť veľmi konkrétne, nemalo by to byť nejaké také tie všeobjímajúce odporúčania, ako žite zdravo, racionálne sa stravujte, dostatočne spíte a podobne. Ten lekár mal poskytovať veľmi názorné a konkrétne informácie a odpovede. Opäť na to možno použiť niektoré sociálne profily, kde vieme aj my odkazať, že choďte na náš profil, tam nájdete viac k niektorým veciam, si to viete zopakovať. A prečo to tak je? No, sú štúdie, ktoré sú, ja mám veľmi rád, lebo strašne sú pre mňa názorné, ktoré ukázali, že keď pacient opúšťa ambulanciu, tak v priebehu to, ako prejde cez tie dvere ambulancie, tak zabudne 40-80% všetkých informácií, ktoré mu ten lekár alebo zdravotnícky pracovník, napríklad zdravotná sestra poskytli. Čiže aj tá, to množstvo medicínskych informácií, ktoré dávame pacientovi, má byť naozaj zhutnené, má byť veľmi konkrétne, má byť racionálne, aby sme pacientov zbytočne nezahodcovali balastom, ktorý závodnú, ale to je také aj pre kolegov, že nebuďte smutní, ono, ono bohužiaľ sa ukázalo, že či je ten pacient lajk like, alebo lekársky vzdialený, to vôbec nehra úlohu. Tých 40-80% zábudne pri opustení našej ambulancie. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas a prišli ste k nám do podcastu. Ďakujem za pozvanie. O alergii na bodavých hmyz som sa rozprávala s imunologom Milošom Jeseniakom. Počúvali ste vizitu týždenný podcast denníka z Meo Zdraví, Podcast Vizita nájdete vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii, ale aj na webe denníka ZME. Ak máte nejakú otázku, alebo nám chcete napísať, pokojne sa mi ozvite na e-mail KSK. Ja som Denisa Prokopčáková a na výrobe tohto podcastu som spolupracovala s Viktorom Hlavatovičom a Viktorom Kishimonom. Počujeme sa znovu o týždeň.